Čaute všetci. Ahojte všetci. Ja sa volám Maťo a som z Prievidze zo spoločenstva PR. Čaute. A ja som spoznal Boha, keď som mal 14 rokov a tak som sa obrátil a začal som chodiť do spoločenstva u nás v Prievidzi. Čo bolo strašne super, lebo viem, že mnohí ľudia nemajú žiadne také spoločenstvo, keď sa obrátia, že nemajú kam ísť. A pre mňa to bol veľmi dobrý čas, lebo som mohol čerpať vo vzťahu s Bohom, že som mohol tak kráčať za ním a mal som super vzťahy s ľuďmi zo spoločenstva a bolo to všetko super. Len veci sa tak zmenili, keď som odišiel študovať do Bratislavy, kde teraz študujem a začali mi tak chýbať ľudia a to, že som bol vzdialený od svojich priateľov a od rodiny, na mňa tak doláhlo a začal som prežívať taký smútok. A postupne som sa začal hnievať na ľudí zo spoločenstva, že sa mi neozývajú. Že keď to potrebujem, tak vtedy sa na mňa vykašľú. A postupne taký ten hnev prerastol na Boha. Ja som to začal dávať za vinu Bohu. A tak som sa rozhodol, že už nebudem chodiť do spoločenstva. Vrátil som sa k takému starému životu. A opíjal som sa a proste robil hlúposti a vykašľal som sa na Boha, prestal som sa modliť. A veci sa tak začali meniť, keď za mnou začalo chodiť jedno dievča od nás zo spoločenstva, ktoré tiež študovalo v Bratislave, tak ma zavolala vonka na pivo, že mám s ňou ísť. A pýtala sa ma, ako sa mám. A ja som jej nadával, viete, ja som nadával na spoločenstvo, nadával som na Boha, hovoril som, ako všetko to je hrozné. A ona nič iné nerobila, len počúvala. A každý týždeň ma volala takto na pivo a počúvala a ja som jej hovoril, aké to je všetko na prd. A keď sa skončil školský rok, tak ma pozvala na jeden taký kresťanský festival, Campfest, neviem, či to poznáte. A na Campfeste som sa dostal na program God Zone, kde bolo niečo podobné ako toto. A zrazu sa ma strašne dotklo to, čo tí ľudia majú. A ma to tak začalo priťahovať, že fú, toto chcem aj ja, čo tí ľudia prežívajú. A keď som išiel na tento Campfest, tak ešte predtým som Bohu povedal, že Bože, toto je tvoja posledná možnosť niečo zmeniť v mojom živote. Že ak teraz nič nezmeníš, tak ja sa na teba vykašlem. Že už sa fakt nebudem do smrti modliť a kašlem na teba. A viete, keď som sa vrátil z toho Campfestu, tak sa nič nezmenilo. A ja som bol ešte som padol do väčších hlúpostí a vyviedol som blbosti a ako keby sa nič nezmenilo. A až po chvíli som raz tak, ani neviem, ako som sa dostal na stretnutie nášho spoločenstva, kde sa modlili a mňa začal boleť zub. A bolo to také odveci, ale povedal som po modlitbe, že ma bolí zub. No a oni, že o, takto sa pomodlíme. Mne to prišlo celé smiešne, že nejak sa chcú modliť za môj zub, že myslia, že to bude uzdravené, ale tak povedal som, že skúste, však uvidíte, že nič sa nestane. No a oni, ak sa začali modliť a dali ruky zo mňa preč, tak tá bolesť odišla. A ja som tomu nechápal, lebo som sám tomu neveril. Ale čo sa vtedy stalo, nebolo len to, že tá bolesť odišla, že som bol uzdravený telesne, ale že v tej chvíli bola uzdravená aj moje vnútro, aj moje srdce. Viete, ja som si uvedomil, že Boh je ten, ktorému záleží na vašich problémoch. Že pre neho žiadny váš problém nie je dosť malý preto, aby konal. A že on je ten, ktorý sa zaujíma a chce konať. A tak sa zmenil aj môj pohľad na spoločenstvo. Že som si uvedomil, že oni boli tí, cez ktorých prúdila tá láska ku mňa. Že potrebujem spoločenstvo. Že potrebujem mať ľudí za tebou. Viete, teraz si tak uvedomujem, že spoločenstvo to je moja rodina. Že tam mám svojich najbližších priateľov. Že sú to ľudia, ktorých potrebujem. Ja viem, že oni teraz tam vzadu sa za mňa modlia. Aby som nemal stres, keď rozprávam. Viete, ak si myslíte, že to zvládnete sami potom, keď vidíte vonka, že budete zvládať problémy, tak ste na omyle. Lebo vy potrebujete niekoho za sebou. Potrebujete stať v armáde. Potrebujete ľudí za sebou. Tak to je také moje svedectvo, čo som vám chcel povedať.